V prípade, ak by bola ohrozený v zmysle vyšší záujem Slovenska mať v prezidentskom paláci kandidáta, ktorý reprezentuje demokratické hodnoty, musia ísť bokom akékoľvek osobné ambície. Bola to úprimná odpoveď a vlastne toto všetko spustili potom následne výzvy alebo tému vzdávania sa. A ja zotrvávam na tej istej pozícii, reagujem na to, čo sa deje, na dôveru ľudí, preto v kampani zotrvávam ďalej a odpovedám na otázky, to je v podstate môj postoj. Na lekárskych váhach budeme hodnotiť tú situáciu v čase, kedy už bude ako keby najvyšší čas z hľadiska vzdávania sa. Pre mňa je naozaj veľmi dôležité, obrazne povedané, nezobudiť sa do rána, kedy by do druhého kola by sme sa mali rozhodovať medzi predstaviteľom strany Smer, pre ktorú som vlastne do kampane alebo do prezidentského úradu sa usilujem dostať, aby sme dosiahli zmeny, a pánom Harabinom napríklad. Z tohto dôvodu budeme veľmi, veľmi citlivo zvažovať, aké sú šance, či už moje alebo iného demokratického kandidáta, a budeme sa zodpovedne rozhodovať. Máte pravdu v tom, že tie prieskumy sú dynamické, ale to, čo sa na nich dá odčítať, je možno trend. Ten trend naznačuje istý vývoj, isté predpoklady. Budem sa určite radiť s odborníkmi aj v tejto oblasti. Nie sme v kontakte s týmom pána Mistríka. S pánom Mistríkom som sa stretla naposledy na spoločnej diskusii, teraz si nespomína, v nedeľu v televízii TA3. To bola náš posledný kontakt. Nie sme inak v neformálnom kontakte. Ja ho nebudem vyzývať ku žiadnym krokom, nevidím na to teraz žiaden dôvod. Rešpektujem jeho zhodnotenie situácie a jeho rozhodnutia.